Vítajte na Záhradníckej ulici, jednej z top lokalít Ružinova. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklérka a dnes mám pre vás v ponuke dvojizbový byt v komplexe Glória, ktorý ponúka pokojné bývanie s orientáciou do tichého vnútrobloku. Nech sa páči, poďte sa pozrieť. Ak hľadáte mestský život, skvelú dostupnosť a výbornú adresu, ste na správnom mieste. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/byt Záhradnícka. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.